Čauky mňauky z Eva z Myšík. Máme za sebou 3 turnaje Bratislava Online Chess Open 2020, priatelia. Úspešne sme to spoločne zvládli. Jeden turnaj sa hral Gašimová Arena v septembri, druhý turnaj sa hral v oktobri, to bola Aliechinová Arena, no a posledný novembrový turnaj bola Fischerová Arena. Všetko je spočítané, všetko je vyhodnotené. Zapojilo sa vás veľmi veľa do toho turnaja, aj z, teda hlavne zo Slovenska, ale aj z Čiech, čomu som veľmi rád. No a samozrejme, my sme mali vyhlásené aj nejaké ceny pre tých najlepších, respektíve prvých 6 miest, plus kategórie do 8, 10, 12, 14, 16 a 18 rokov a plus ešte aj extra cena mesta Bratislavy, vďaka ktorému sa aj toto podujatie mohlo uskutočniť. Dovolte mi teda aspoň takto cez video vám osobne zablahoželať a ukázať aj vám vlastne, aké pekné knižky alebo teda knižné ceny sa vám podarilo vyhrať vďaka tiež spolupráci s galériou Dolmen, ktorá tieto knižky vydáva. Tak poďme hneď od prvého miesta napokon. Všetky vlastne štatistiky a čísla nájdete aj v tomto článku alebo pod videom nájdete odkaz, kde si budete môcť pozrieť jednotlivé turnaje, ako sa vám darilo. No ale úplne najlepšie a najviac bodov za všetky tie tri turnaje nazbieral Macko 09, ktorý získava týmto knihu Mistrovské perly. Gratulujeme, Macko 09. Na druhom mieste sa umiestnil Schachtrainer, ktorý získava knihu Jak porážili Capablanku. Na treťom mieste sa umiestnil Tom Vastri. Mimochodom, Tom Vastri bol aj najlepším hráčom do 16 rokov a získava knižku od Alexandra Aliechina Najlepší partie 1924 až 1933. Na štvrtom mieste sa umiestnil Krebs 07, pozdravujem ťa špeciálne. A Martin, alebo teda Krebs 07, získava takisto knižku Alexander Aliechin, ale pre zmenu najlepšie partie rokov 1934 a 1937. No a na ďalšom mieste, na piatom, sa umiestnil Team 1111 a získava knižku, krásnu knižku od Gezi Marozi, Paul Morphy, prvý diel. Gratulujeme. No a na šiestom mieste v tom absolútnom poradí sa umiestnil Theo Quentin. Theo, takisto veľká gratulácia. A Theo získava knižku od Gezi Maroza, Paul Morphy, diel 2. Takže verím, že budete mať veľa nových inšpirácií a nápadov, ako jednoducho potom vylepšiť vaše partie a prekvapiť súperov. No ale my sme tu mali ešte aj kategórie od 8 do 18 rokov a tých sa umiestnili hráči nasledovne. Najlepším hráčom do 8 rokov bola Nin 1111 a tá získava, alebo ty získavaš knižku, takúto veľkú, 3 časti šachovej partie od Martina Bela, inak trénera šachového tiež, a je táto knižka inak veľmi výborná, takže veľká gratulácia do 8 rokov. Do 10 rokov sa najlepšie umiestnil RM 090909 a ten získava knižku od Davida Kaňovského Wilhelm Steiny, prvý majster sveta. Veľká gratulácia. Na najlepším hráčom do 12 rokov sa stal Lukáš 2221 a ten získava knižku takisto od Davida Kaňovského Emanuel Lasker, psychológ na trúne. Ja túto knižku tiež veľmi odporúčam. Výborná knižka. Do 14 rokov sa najlepšie darilo, alebo najlepším hráčom do 14 rokov bol Maťo Seva 42. Ten získava knižku opäť David Kaňovský, ale je to Capablanca, šachový Mozart, prvý diel. Takže budete trochu čarovať ako taký Mozart tej doby. No a potom tu máme, ale pozor ešte, najlepšieho hráča do 16 rokov. No a keďže sme nemali tú možnosť súbehu cien, pretože do 16 rokov sa najlepšie umiestnil vlastne na 3. mieste Tom Vastri, ktorý celkovo, teda v turnaji sa umiestnil na 3. mieste.
A do 16 rokov potom už vlastne neboli ďalší hráči, tak najbližším hráčom do 16 rokov, ktorému udeľujeme túto cenu, krásnu cenu, od, teda napísal to Alexander Aliechin, Autoportrét, a získavajú Luktan 560. Veľká gratulácia, takisto. No a najlepším hráčom do 18 rokov, a tento hráč sa, mám pocit, zapojil až v poslednom turnaje, veľmi sa mu darilo, a jeho nick ma tiež inak zaujal, lebo som ho komentoval na livestreame, Sitom je pos, a takisto získava knižku Alexander Aliechin Autoportrét. Veľká gratulácia. No a ešte samozrejme nesmieme zabudnúť na extra cenu mesta Bratislavy. A teda dlho som rozmýšľal, že akým spôsobom ju udeliť, vyhodnotiť, komu ju dať, a potom som si teda zvolil také kritériá, že mal by to byť mládežník, mal by to byť hráč, ktorý sa zúčastnil všetkých troch turnajov, a ešte plus som tam si dal takú podmienku, že mal by zaznamenať ako keby nejaký taký progres, že sa mu viacej darilo od toho prvého turnaja, druhého a tretieho. No a keď som to tak celé nejak spočítal a dal dokopy, tak napokon veľkú, veľmi peknú knižku Emmanuel Lasker, alebo teda Môj zápas s Capablancou, respektíve Zápas o majstrovstvo sveta Lasker Schlechter, tak túto knižku získava, alebo ju udeľujeme, tak by som to povedal, udeľujeme Simund Svk. Je to inak najmladší hráč, teda, ktorý odhral všetky tieto tri turnaje, a zároveň sa mu podarilo aj v každom turnaji získať ako keby viacej bodov, teda je tam progres u teba, a ja ti teda držím palce, aby sa ti darilo, aby sa zlepšoval, a táto knižka poputuje tebe. Určite dostanete teda aj e-mail všetci účastníci turnaja, pokiaľ sa teda vidíte medzi aj ocenenými, tak neváhajte mi prosím napísať vašu korešponečnú adresu, aby sme vám tie knižky vedeli poslať, ideálne možno ešte aj do Vianoc. No a takto na záver ubehlo to tie 3 mesiace v podstate ako voda. A ja vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste sa zapojili, že ste si zahrali, že sme mali trošku možno aj zábavu. A snáď sa uvidíme teda pri nejakom ďalšom peknom šachovom podujatí. Ešte raz veľká vďaka aj mestu Bratislavy, vďaka ktorému sme mohli takýto šachový seriál si spraviť. No a majte pekné Vianoce a dúfam, že sa uvidíme už aj naživo na nejakom podujatí. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.